Pravú ruku na MPG. Opakuj po mne. Ja, Airsoftový hráč, vedomý si svojich občianskych a vlasteneckých povinností, slávnostne prísahám, že budem verný MPG, budem hráčom budem hráčom statočným a verným. Ešte neopakuj. Budem hráčom statočným a verným, budem plniť ustanovenia Airsoftových pravidiel. Svedomite sa budem učiť, pripravovať na Airsoftovú techniku a zbrane, pripravovať sa na akcie či tréningy. Pre MPG som pripravený nasadiť všetko, aj svoj život. Tak prísahám. No, želám. Super. Vítajme ti na Zmaroch. Kde máme? To som fľašu vypiť, jedna miesta. Áno, Jo. Hráče píšu, čo vám jebe.